Dobrý deň. Dnes by som vám chcel ukázať jednoduchý automatický systém internetového marketingu, ktorý vám môže zlepšiť výsledky a príjmy z vášho terajšieho podnikania, alebo si môžete vytvoriť nové podnikanie na internete a tento systém sa môže doslova stať automatom, čiže strojom na peniaze. Už ste sa niečo dozvedeli o internetovom marketingu, o tzv. Ceste zákazníka. Ukázali sme si, že našim predajným miestom je webová stránka alebo blog. Videli ste, ako som sa dostal za 3 dní na prvé miesta vo vyhľadávači Google. A ukážeme si, ako z webových stránok alebo blogov urobiť pri dodržaní tzv. Cesty zákazníka automatický systém pomocou vhodných internetových nástrojov. Cesta zákazníka je za prvé, že sa musí o vás dozvedieť. Za druhé, musí vám uveriť. A za tretie, musí si kúpiť. A za štvrté, môže vás odporúčiť. Takže poďme k prvému bodu. Ako sa o vás zákazník dozvie? Na to sú rôzne techniky, ktoré sú súčasťou systému Empower Network. Nazýva sa to tzv. SEO, čo je z anglického slova Search Engine Optimization, čo znamená po slovensky optimalizácia umiestnenia vo vyhľadávačoch. Takže ľudia na internete sa môžu o vás dozvedieť predovšetkým cez vyhľadávače. Určite viete, ako fungujú vyhľadávače, že zadáva si človek do vyhľadávača niečo, čo hľadá, nejaké kľúčové slova, a preto je dôležité použitie vhodných kľúčových slov. V systéme Empower Network máte možnosť umiestniť si k vašemu obsahu, čiže to, čo vy, aké informácie poskytujete vašim potenciálnym zákazníkom, tak k tomu si priradíte príslušné kľúčové slova a podľa týchto kľúčových slov vás môžu nájsť vo vyhľadávači a systém Empower Network sa postará o to, aby ste boli medzi prvými vo vyhľadávačoch. Takže tu vchádzajú do toho lievika, do tohto systému Empower Network a na spodku lievika vypadávajú peniaze. Takže je to doslova automatický stroj na peniaze. Hore máte návštevnosť, a dole vám vypadávajú peniaze. Poďme teraz k bodu 2. Tým bodom 2 je vlastne, že si musíme vytvoriť dôveru medzi nami, našou firmou a našimi zákazníkmi. Na toto mnohí obchodníci zabúdajú a tento bod preskakujú a rovno idú na bod 3 a snažia sa zákazníkom niečo predať. Ale tento bod je veľmi dôležitý. My si musíme najprv vytvoriť dôveru, musia nám naši zákazníci dôverovať, aby si niečo od nás kúpili. Takže tento bod 2, že zákazníci nám musia uveriť, je vlastne vnútro toho lievika alebo nejaké ozúbené kolieska vo vnútri toho lievika, ktorý som tu nakreslil predtým, ktoré sa starajú o to, alebo tento systém sa stará o to, aby vám zákazníci uverili. A ako taký systém vyzerá? Takže mali by sme mať úvodnú webovú stránku, takzvaná zachytávacia stránka.
Ako sme si ukázali predtým, tak do tejto zachytávacej stránky nám vchádzajú návštevníci, ktorí sa o nás dozvedeli pomocou systému SEO a ďalších krokov, ktoré sme si popísali predtým. Takže na túto zachytávaciu stránku vstupujú návštevníci. A teraz je dôležité, ako má vyzerať táto zachytávacia stránka. Účelom tejto zachytávacej stránky je vyvolať zvedavosť u týchto návštevníkov. Nesmie veľa povedať, ale nesmie povedať ani málo. Najvhodnejší systém, ako táto stránka má vyzerať, je umiestniť na túto stránku krátke video, maximálne nejaké 3-minútové, v ktorom vysvetlíme týmto návštevníkom, že aké informácie im môžeme poskytnúť v prípade, že vyplnia formulár na našej stránke, do ktorého zadajú svoju e-mailovú adresu. Tieto informácie, ako som už povedal, im budeme posielať pomocou automatického systému tzv. Automatických odpovedačov. Čiže tým, že oni nám vyplnia formulár, do ktorého nám vložia e-mailovú adresu, tak my máme systém v rámci systému Empower Network, ktorý im bude automaticky odosielať v nastavených časoch tieto e-maily s informáciami, ktoré zaujímajú týchto zákazníkov. Takže táto zachytávacia stránka by mala byť úplne jednoduchá a mala by obsahovať len tieto veci, ktoré si teraz ukážeme. Čiže mala by tam byť nejaká hlavička, kde bude umiestnené napríklad naše logo, logo našej firmy, prípadne nejaké farebne by to malo byť urobené. Pod týmto logom by sa malo nachádzať nejaká informácia o tom, čo budeme poskytovať týmto zákazníkom. Táto informácia by mala byť krátka, mali by to byť len nejaké 2 vety, nejaká naša vízia alebo nejaký náš cieľ, čo chceme týmto zákazníkom poskytovať. Najdôležitejšou súčasťou tejto stránky, alebo takto, najdôležitejšou súčasťou by mal byť formulár, čiže tu by mal byť formulár. A samozrejme nejaké tie informácie o tom, ktoré by mali zaujať, ako som povedal, mali by vyvolať nejakú zvedavosť. Tieto informácie môžu byť napríklad nejaké riadky textu, ale najvhodnejšie je na to použiť video. Takže malo by tu byť umiestnené nejaké okienko s videom a malo by tu byť nejaké veľké upozornenie na to, aby ten človek nezabudol vyplniť daný formulár. Áno? Čiže takáto jednoduchá má byť tá zachytávacia stránka. Následne, keď nám zákazník vyplní formulár, vloží tam tú svoju e-mailovú adresu, tak budeme mať nastavený systém tak, že automaticky sa mu budú odosielať e-mailové správy,
teda s tými informáciami, ktoré sme mu slúbili. Takže napríklad hneď po vyplnení formulára mu povedzme príde prvý e-mail. Prvý e-mail. No a povedzme nasledujúci deň mu odošleme druhý e-mail. Povedzme, že nasledujúci deň mu odošleme tretí e-mail. A čo je nevyhnutné po tom, ako mu odošleme informáciami, ktoré ho zaujímajú, tak musíme dospieť do stavu, kedy vlastne on na základe týchto informácií dospeje k tomu, že bude pre neho nevyhnutné si kúpiť náš produkt. Alebo sám bude chcieť si kúpiť náš produkt, pretože na základe týchto informácií, ktoré sme mu dali, on sám nadobudne pocit, že ten produkt potrebuje. Takže štvrtý e-mail by mal nasledovať taký, že ten štvrtý e-mail ho bude smerovať na ďalšiu stránku, ktorá sa nazýva tzv. Predajná stránka. Takže táto stránka sa nazýva predajná. A tu sa už vlastne dostávame k bodu 3 našej cesty zákazníka. A tým bodom je, že ten zákazník by si mal od nás kúpiť náš produkt, našu službu alebo nejakú našu informáciu. Takže čo by malo byť na tejto predajnej stránke? Najlepšie, aby tam bolo znova nejaké video. Takže malo by tam byť umiestnené nejaké video, kde by sme mu znova nejak zhrnuli tie informácie, ktoré sme vlastne mu posielali v tej kampani. No a v tomto videu by mu malo byť ešte ďalej vysvetlené alebo nejak zdôraznené, že čo mu môže priniesť to, keď si kúpi náš produkt alebo našu službu. Aké výhody by mu to prinieslo. No a po tomto videu už v podstate by tam nemalo byť nič, len odkaz na registračný formulár, alebo teda na registračnú stránku, kde dôjde k nákupu nášho produktu. Takže odtiaľto sa potom by mal dostať na registračnú stránku, kde si vyplní kolónky, ktoré sú potrebné na to, aby mohol si kúpiť náš produkt. Čiže záleží na to, o aký spôsob platby máme nastavený a musíme mať nastavený určitý spôsob zúčtovania alebo proste určitý platobný systém, pomocou ktorého môže zákazník u nás nakúpiť. Takže v podstate toto už môže byť napríklad riešené pomocou nejakej elektronickej predajne, čiže e-shopu. Áno, čiže môže to byť nejaký e-shop, respektíve nejaká registračná stránka.
záleží na spôsobe platby, že či tam bude platiť na nejakú faktúru, alebo priamo sa bude platiť na nejakou kartou, teda na tú faktúru bude platiť prevodom z bankového účtu a tak ďalej. To už závisí na konkrétnom platobnom systéme, ktorý budeme mať nastavený. No a toto sú vlastne jednotlivé súkolia toho nášho lievika. Takže tu na začiatku sme do toho lievika naliali návštevnosť, ktorú sme si nadobudli pomocou systému SEO a ďalších techník, ďalších reklamných techník a tak ďalej, propagačných techník. No a takto to prechádzalo tým lievikom, čiže zachytávacou stránkou, následne po vyplnení formulára tzv. Kampaňou. Takže tu máme kampaň cez e-mail. No a takto prešiel cez kampaňou e-mailovou, potom sa dostal na predajnú stránku a nakoniec sa dostal na registračnú stránku. No a teraz sa dostávame do bodu 4, keďže z tejto registračnej stránky samozrejme on neodchádza s tým produktom a nestráca sa niekde mimo, ale neustále mu napríklad môžeme posielať ďalšie informácie, či už cez naše stránky, alebo znova nejakú kampaňou e-mailovou. Takže venujeme sa tomu zákazníkovi neustále, školíme ho napríklad, keď mu sme predali nejaké produkty, na ktorého treba zaškoliť a tak ďalej. Takže nastáva tu práca so zákazníkom. No a pokiaľ sa mu venujeme tomu zákazníkovi a on skutočne má užitok z toho produktu, ktorý si u nás nakúpil, tak samozrejme bude veľmi rád, keď on má z toho nejaký užitok, nejaký zisk, tak nás veľmi rád odporúči. Takže potom vlastne sa dostávame naspäť a celý tento kolobeh, celá tá cesta zákazníka znova pokračuje tým istým spôsobom, je to celé zautomatizované, takže je to automatický stroj na peniaze. Tu, jak som povedal, z tej registračnej stránky vypadávajú peniaze. Áno. Ale čo je tu dôležité je to, že pokiaľ dobre zvládneme túto prácu so zákazníkom po zaregistrovaní a po zakúpení nášho produktu, tak nám môže veľmi odpadnúť tá práca, ktorú sme tu museli vytvoriť pomocou toho SEO. A tým pádom môžeme preskočiť body 1 a 2. Pretože ten zákazník, pokiaľ je spokojný, tak osloví svojho známeho, ktorý už má dobrý vzťah. Takže ten jeho známy mu dôveruje a tým pádom my veľmi šetríme na týchto činnostiach, ktoré sme si tu hovorili predtým, a tak získavame vlastne návštevnosť našich webových stránok alebo nášho blogu. A šetríme si tým aj peniaze, aj čas. Takže toto je jedno perpetuum mobile, ako robiť internet marketing na internete a ako premeniť návštevnosť, respektíve najprv ako si vytvoriť návštevnosť a potom ako premeniť túto návštevnosť pomocou stroja, automatického stroja na peniaze, v konečnom dôsledku na peniaze. Takže toľko k dnešnej tematike a ukázal som vám tým pádom automatický systém internetového marketingu Empower Network. Ďalšie informácie získate v ďalšom e-maili.